Vitajte v relácii CryptoSupport novinky. Dnes je 13. február 2025 a pozrieme sa na najnovší vývoj na trhoch. Makroekonomické udalosti a inflácia kryptotrh aj tradičné trhy reagovali negatívne na vyššie než očakávané inflačné údaje. Očakáva sa zverejnenie PPI, ktoré môže ovplyvniť ďalšie kroky Fedu ohľadom úrokových sadzieb. Dolárový index najprv posilnil, no neskôr oslabil, čo je pozitívne pre svetovú ekonomiku aj kryptomeny. Politické udalosti ovplyvňujúce trh Donald Trump rokoval s Vladimírom Putinom o možnom mierovom procese na Ukrajine, čo trhy vnímali pozitívne. Prebiehajú rokovania medzi Trumpom a Európskou úniou ohľadom obchodnej vojny a cieľ pre Čínu. Fed na čele s Jeromem Powellom potvrdil, že kvantitatívne uvoľňovanie nebude prebiehať, pokiaľ nebudú úrokové sadzby na nule. Kryptomenové novinky, Kanadská centrálna banka investuje do Bitcoin ETF. Coinbase pridala futures na Solanu a Habaru. DeFi sektor zaznamenáva opätovný rast, najmä na Binance Chain, kde prebieha silná meme season. Nové trendy a investičné príležitosti Sonic, nový blockchain, vychádzajúci z Fantomu, zaznamenal výrazný rast vďaka airdropom. Binance Chain vykázal zvýšenú aktivitu vďaka veľkému záujmu o meme coiny. AI sektor vedie ARK, ktorý sa blíži k historickému maximu. Správanie smart money a budúce očakávania veľkí investori, tzv. Smart money, presúvajú kapitál späť do trhu, čo naznačuje pozitívny výhľad. Štáty USA zvažujú alokáciu časti svojich rezerv do Bitcoinu, čo by mohlo priniesť až 23 miliárd amerických dolárov do trhu. Plánuje sa rozšírenie obchodovania s akciami na režim 24/5, čo by mohlo zvýšiť likviditu trhov. Ďakujeme za vašu pozornosť. Nezabudnite nás sledovať pre ďalšie aktualizácie na CryptoSupport novinky.